Ahojte, tu je Snakes a vítajte pri ďalšom videu zo série Logika v kreslených a animovaných filmoch. Film z roku 2007 s názvom Pán včielka si vybojoval miesto v dnešnom videu, v ktorom sa ako inak pozrieme na hlúpu logiku obsiahnutú v tomto filme. Samozrejme, po každom videu z tejto série sa môžete zapojiť v hlasovaní o film, ktorý chcete do ďalšej časti. Hlasovanie nájdete ako inak v sekcii Komunita. Tak ja to nebudem dlhšie naťahovať a poďme na to. Ak tykadlá používajú na telefonovanie, ešte to ako tak beriem. Ale fakt to bolo potrebné doplniť o tento zvuk? Všetky včely lietajú, ale na dopravu v úli používajú autá. Kde sa na tejto klzavke nachádza fotoaparát, ktorý ich odfotil? Meď sa ako surovina používa na všetko, ako gel na vlasy, voda v bazéne, palivo do aut, alebo ako transfúzia krvi. Pre zaujímavosť, ak nastriekate biolid na včelu, prežije to. Povedzte mi, ako dokázal Barry prepchať krídla cez sveter? Na čo majú v úli na recepcii telefóny, ak telefonujú cez tykadlá? Mohli dať Barry mu aspoň prilbu so štítom, ak už letel mimo úľa prvýkrát. Ken prišiel s Vanessou domov v rovnaký čas ako Barry, aj keď boli ešte 3 minúty dozadu na tenisovom kurte. To je rýchlosť. Za ten čas, čo si Ken sadol na gauč, čiže necelá minúta, sa stihla Vanessa prezliecť a spraviť pohostenie pre hosti. No kde sa na toto hrabe Flash? Ako držia včelám okuliare na hlave, ak nemajú uši? Sú azda prilepené? Jasné, určite cyklista cítil, že ho za vak chytila včela. Videli ste už niekedy plávať kocku cukru na hladine horúcej kávy? Áno, ja tiež nie. Vína sa Ken ani nedotkne a pritom sa zo záberu na záber same otočí. Inak to jablčné víno mi je nejaké povedomé. Šetriť vodou sa Barry ešte asi nenaučil, vzhľadom na jeho mikroskopické ruky a množstvo vody, ktoré vypustil. Po jednom dni súdneho procesu sa napísalo viacero článkov do novín, len s tým, že na každých novinách je iný rok. Adamovi by ako postiel kľudne poslúžil aj balíček hygienických vreckoviek. Veď na čo preháňať? Ako sa dokážu opaľovať, ak na nich nesvieti slnko, pretože sú v úli? Každý elektrikár vie, že keď spojíte nulák, modrý káblik, s ochranným vodičom, zelený káblik, tak sa nič nestane, pretože v týchto kábloch nie je elektrický prúd. Laik, ktorý v živote nepilotoval lietadlo, to dokáže, predstavte si, bez problémov. Bonus na záver, vedeli ste, že aj včely hrajú na počítačoch solitér? Toľko z dnešného videa, ak sa ti video páčilo, klikni na tlačidlo like a ak ťa baví moja tvorba a chceš viac takýchto videí, klikni na červené tlačidlo odoberať, ktoré sa nachádza dole pod týmto videom. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.